Čaute, nachádzame sa akurát v Prahe, kde som práve vystúpila na Olympii amatér súťaži, kde som sa umiestnila štvrtá. Ako by som zhodnotila súťaž organizačne vynikajúca. Ako zhodnotím svoje miesto, samozrejme každý chodí na súťaže s tým, aby vyhral, takže troška ma sklamalo, že som nevyhrala, ale som šťastná so štvrtým miestom. A musím teda poznamenať, že Adol Storcerová, ktorú pripravujem, vyhrala, čo ma nesmierne teší. Takže my ako We Team sme boli úspešné. Samozrejme Sabina Plaváková, aby som nezabudla, súčasť We Team tiež skončila druhá, takže sa radujeme. V podstate si doprievam troška jedla posúťažného. Minulý víkend som vystúpila na Arnold Classic Amateur Europe v Španielsku. Naozaj veľmi krásna súťaž. Organizačne musím však povedať, že tento rok nebola zvládnutá. Videla som niečo vyše 10-20 dievčat, ktoré v podstate ani neodštartovali, lebo načasovanie nebolo úplne OK. Ale nevadí, hlavne, že ja som to stihla, aj keď musím povedať, že len tak, že som mala v podstate ešte bikini som si prezliekala a v druhej ruke som mala ešte tašku a už sme utekali na stage. Nevadí, odsúťažili sme, tam som sa umiestnila druhá. Čo sa týka formy, myslím si, že na Arnold Classic moja forma bola úplne najlepšia, akú som kedy mala. Minulý rok som Arnold Classic vyhrala, takže v podstate z toho prvého miesta na druhé je to síce pohyb smerom nadol, ale musím teda povedať, že tá konkurencia je každým rokom väčšia a väčšia, takže tam bolo nespočetne veľa krásnych dievčat, takže som šťastná aj za to druhé miesto. Expo bolo vynikajúce, Amix stánok perfektný. Boli tam neustále nejaké akcie, čo sa mi strašne páčilo, že sme tam mali aj také známe všelijaké osobnosti, samozrejme atletov, takže to bolo super. Čo by som ešte povedala, troška je to také zaujímavé tým, že v podstate stále cestujem. Letela som z Las Vegas do Nemecka, z Nemecka sme leteli do Španielska, zo Španielska do Prahy, tak je to troška problematické, čo sa možno vody týka, alebo pokazania sa formy, takže z toho som sa troška bála, ale myslím si, že som to zvládla a myslím si, že to budete mať aj možnosť vidieť na fotkách. Naozaj do tejto prípravy som dala, čo sa dalo a tá forma bola fakt pekná, respektíve pekná v zmysle, mne sa páčila. Pre mňa je toto najlepšie ja. Takže samozrejme tie proporcie nezmením a nikdy nebudem Amanda Latona, ktorá má neskutočne krásny, objemný zadok. Na tom ja musím ešte popracovať určite. Stále nie som dokonalá, stále mám veľa čo zmeniť na svojej postave, ale o tom to je. Treba sa stále ďalej snažiť. O týždeň ma čaká Fínsko, Nicole Wittgen's Cup, kde sa posnažím, aby som vyzerala ešte lepšie. Možno zmením plavky, uvidím. Teším sa tam, v podstate počula som, že je to krásna show a super organizácia, takže to bude fajn. A potom ma čaká v podstate ešte Mozolani Classic, kde sa budem snažiť sa nominovať na svet, na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať v Budapešti a tam by som chcela aj ukončiť sezónu. A čo je super, pretože Budapešť je krásne mesto s veľmi dobrým jedlom, takže na to sa fakt teším. A potom v podstate písali sme si so všetkými členmi Labela Mafia Europe, že by sme chceli spraviť taký otvárací víkendík v podstate po sezóne, keďže otvárame nový store v Európe, takže takú oslavu určite aj v záveru tej sezóny okolo 20. Takže to vám určite zdokumentujem tiež. Takže naďalej sledujte moju fanpage Olivia Pohanková Bikini Fitness, Amix stránky. Čaute.